expert na bezpečnostnú a obrannú politiku a člen Republikovej rady generál Jozef Viktorín ostal vytočený po tom, čo sa ukazuje, že Slovensko zrejme nedostane sľubované milióny za stíhačky darované Ukrajine. A dôvod má byť čokujúci. Hochstaplerstvo demokratov Ako sa to prejavuje? tak si predstavte, že Slovensko s veľkou pravdepodobnosťou nedostane peniaze z tzv. Európskeho mierového nástroja za lietadla MiG-29 a systém KUB, ktoré Hegerovci poslali. Takže keď odvolaný Naď informoval verejnosť, že Slovensko dostane asi 350 miliónov, zasa klamal? Vraj nám nechcú preplatiť ani cent. A dôvod? Totižto lietadla MiG-29 ani systém KUB neboli a nie sú na zozname prioritného materiálu pre Ukrajinu. A preto vraj neexistuje nárok na preplatenie. O takúto dodávku ako celok Ukrajina a Brusel údajne nežiadali. Z tohto pohľadu treba vnímať dobrodružnú cestu Hegera a Nadia do Kieva. Išli zachraňovať, čo sa dalo a evidentne neúspeli. Čiže dostaneme 0 eur a ešte nám podľa dvojstrannej dohody s Ukrajinou vzniknú náklady na dopravu a palivo, ktoré sme sa im zaviazali venovať. To je vizitka práce demokratov v praxi. Náklady ponesie každý občan Slovenskej republiky a bude sa musieť skladať na ich diletantizmus. Takže nás nielen odzbrojili, ale títo spoľahliví partneri si ani nepreverili mechanizmus preplácania pomoci z daného fondu. Náš návrh na vytvorenie vyšetrovacej komisie po voľbách je viac než aktuálny.